Ahojte, vítajte v mojej kuchyni. V tomto videu by som chcela ukázať, ako sa pripravuje jedlé lepidlo. Jedlé lepidlo sa používa pri výrobe tôr, čiže na zdobenie sa s tým lepia prvky z fondanu alebo z iných poťahovacích môd. Jednou prísadou, ktorá ide do jedlého lepidla, je CMC, čiže karboxymetylcelulóza. V Európe má aj označenie ako E466. CMC je hypoalergénna a v potravinárstve sa používa k zmene viskozity, čiže k zahusťovaniu alebo k stabilizácii emulzií, ako napríklad v zmrzline. CMC sa dá zohnať v cukrárskych pomôckach v potrebách alebo aj v e-shopoch a stojí približne okolo 4 eur alebo do 4 eur podľa toho, jaká je to značka a koľko gramov je v balení. Na prípravu jedlého lepidla tu mám už zobriatú vodu z rýchlovanej kanvice, spomínané CMC a jeden malý čistý závaraninový pohárik. Do pohárku si dám 2 polievkové lyžice z tej zovriatej vody a 1/4 lyžičky z CMC. Pohárik zavriem a CMC vo vode rozhrkám. CMC sa nerozpustí vo vode hneď, ostanú tam malé hrúdky, to nevadí, to je úplne normálne. Pohárik s vodou a s CMC, vlastne s tým už jedlým lepidlom, si dám teraz na noc do chladničky a po prípade ešte na druhý deň to rozhrkám. A keď bude lepidlo moc husté, tak si po prípade ešte dolejem trošku vody, ale len trošku, pár kvapiek. Lepidlo by malo mať takú hustú konzistenciu, približne ako med. Pravidlo dávkovania CMC do jedlého lepidla je 1/8 kávovej lyžičky na 1 polievkovú lyžicu vody, čiže to je 8 lyžic vody a 1 kávová lyžička CMC. Jedlo lepidlo vám vydrží aj niekoľko mesiacov, a musíte si na to dávať pozor, aby ste do toho jedlého lepidla išli vždycky čistým štecom. Čiže najlepšie je, ak používate jedlo lepidlo, tak si vždycky niekde radšej trošku odlejte, aby ste si predsa celé to lepidlo nezašpinili jedným štecom. Jedlo lepidlo si musíte vždycky pripraviť deň vopred, lebo musí na noc odstať v chladničke a nanášajte ho vždycky opatrne, iba po troškách, tu platí to pravidlo, menej je viac. Naozaj len tak trošku, vždycky si štetec trošku obtrite okraj a potom nalepte kúsok alebo potrite kúsok fondanu a nalepte to, lebo keď zoberete veľa toho jedlého lepidla, tak bude to moc vlhké a tá časť fondanu, ktorú chcete prilepiť, tak ona sa švitne dole, sa neprilepí. Pomery CMC k vode nájdete ešte raz pod videom dole. Dúfam, že sa vám video páčilo, že som vám vedela odpovedať na nejaké otázky. Ak ešte náhodou nejaké otázky máte, zabudla som niečo spomenúť, tak mi napíšte dole do komentárov, budem sa tešiť, rada vám odpoviem. Za každý páček sa budem tiež tešiť a ak si videá ešte neodoberáte, tak si ich môžete kľudne odoberať, sú bezplatne a ďakujem, že ste si pozreli aj toto video a idem sa na budúce.